Prajeme si krásny deň. Máme pondelok 23. septembra. Najkrajší deň nášho života. Počujete tie pecky? Padajú žalude. Padajú žalude tuto z týchto našich dubov. A sú to také bomby, keď to padne na tú plechovú strechu. Nuž, nastala nám jeseň. V plnej svojej paráde. Ja som si udelila včera jesenné prázdniny a privítali sme s priateľmi, s Jankou, s Brunom, privítali sme jeseň presne na polnoc medzi 21. a 22. septembrom, čiže zo soboty na nedeľu sme si robili taký rituálik tuto pri ohnisku. Poďakovali sme letu za všetko to, čo nám prinieslo konkrétne každý za seba a privítali sme pani jeseň so svojou hojnosťou a poďakovali sme, poprosili sme o to, aby nás sprevádzala, aby sme boli vnímaví na impulzy. Bolo to také milené. Ak ste si neurobili poďakovania letu a privítania jesene, tak môžete ešte stále, ešte len vkročila pani jeseň k nám. V sobotu som hovorila o tých čili papričkách a nevedela som si spomenúť na tú látku, ktorá spôsobuje tú štiplavosť. Tak ďakujem vám všetkým, ktorí ste písali, že kapsaicín, samozrejme kapsaicín. To na nejakú otrhnúť. Takže v čili papričke, či už sú to tieto habanere alebo nejaké iné čili, obsahujú kapsaicín. A ten kapsaicín je skvelý na to, že rozprúdi krv v žilách, zabraňuje trombózám, je prevencia, je prostriedkom na prevenciu proti vysokému tlaku, cievným a srdcovým nejakým oštarám. No a zároveň spaluje cholesterol z jedla. Štartuje metabolizmus a trávenie. A ja už ako som staršia, múdrejšia, tak tie črievka sú také lenivšie, takže mi to štiplavé veľmi dobre pomáha na trávenie. A nevedela som si kedysi predstaviť, ale nechápala som moju mamu, ktorá milovala štiplavé. A odkedy som bola na Bali, tam nič iné, alebo ak viete, tie thajsko Bali, tak tá kuchyňa je veľmi, veľmi štiplavá. A keď som prišla po mesiaci, tak už čo neštípalo, to mi nechutilo. A odvtedy hádžem čili do všetkého. A je mi lepšie. To trávenie, tomu tráveniu to robí dobre. A ešte je taká vychytávka, že pokiaľ jete dostatok štiplavého, tak sa vám upraví aj figúra. Ten kapsaicín je zodpovedný aj za to, že pospaluje všetko to, čo nám nepatrí. Všetky tie tuky a tukové bunky, traste sa. Čili kapsaicín. No, ďakujem vám pekne za to, že ste písali, že farmárske okienko vás baví. Tak budem zdieľať, keď mi napadne aj z tohto súdka. No ale ideme na numerológiu. Numerológia dnešného dňa. Kód je 549. Peťku máme z 23. A vždycky po 20. už to máme tak, že sa tam upratuje v oblasti vzťahov. 23. je energia vnútornej múdrosti, slobody, ale aj energia dohody duší. Tu máme v dare. V poslaní máme 4 z 22. To je pole nekonečných možností, ukotvenie do hmoty, hmota, systém, disciplína. A spôsob, akým dnes máme fungovať, je cez deviatku, prijatie, pochopenie, rozsvietenie vnútorného svetla. Energia pustovníka, rozjímania, zvedomenia. Tak preložené do praktickej reči. Dobre počúvaj. Zreviduj si svoj kruh ľudí. To znamená, že spíš si na papier alebo zvedom si, kto všetko patrí do tvojho okruhu. Kto všetko sú ti blízki ľudia. Môžu to byť z rodiny, priatelia, z rodiny duše, ale aj blízki ľudia
susedia, spolupracovníci, kolegovci v práci, tí ľudia, ktorí sú ti blízki, zvedom si ich a v predstave si ich vlož do kruhu. Ak máš nejakých ľudí, s ktorými už nesúznieš, ktorí už tak nejak už sa tak míňate vo vibrácii, vo frekvencii, tak si ich tam nevkladaj. A pozri sa na ten kruh, kde tých ľudí máš vložených, kľudne si ich môžeš aj nakresliť ten kruh a vložiť si tam každého jedného. Pozri sa na to, či je pevný a požehnaj mu. A poďakuj za to, že sa vzájomne budete podporovať a vzájomne ste si rovnocenní. No a ak teda objavíš nejakých tých ľudí, ktorí tam nepatria, tak odkomunikuj si to s nimi. Zlegalizuj zmenu charakteru vášho vzťahu. Takže dajme tomu, hoď reč s tou kamoškou a porozprávaj sa s ňou o tom, že ako to cítiš, ako to máš teraz a možno sa z kamošky stane známa. A nemusíš ich odhadzovať zo svojho života, ale len daj na poriadok do pravdy, ako to v skutočnosti máte. Ak na to nemáš gule urobiť to naživo, tak to urob v predstave. Nádherný pondelok vám prajem. Užívajme.